Ahoj, vítam vás pri ďalšom turistickom videu. Nachádzam sa v dedinke Turie v Žilinskom okrese. Presnejšie momentálne sa nachádzam kúsok nad dedinou na mieste, ktoré sa volá Pod železom. Dnes mám v pláne prejsť z Turieho do Martina cez hlavný hrebeň Lučanskej Malej Fatry. Na hlavný hrebeň z Turieho vedie viacej trás, môžete ísť po žltej, taktiež po zelenej, alebo ako ja, po modrej cez vrchol Čipčie. Je to síce taká najnáročnejšia trasa, ale výhľady z Čipčieho rozhodne stoja za to. Tak teda hore po modrej turistickej značke smer Čipčie. Kráčam už nejakú 20. minútu. Zatiaľ to bolo celé v lese, také trošku prudšie stúpanie po lesnom chodníku, ale nič hrozného. Ale vpredu už vidím, že začína presvítať slnko a vyzerá to, že vyjdem von z lesa a konečne budú aj nejaké výhľady. Pomaly sa blížim k vrcholu. Momentálne som na hrebení, ktorý ma tam zavedie. Trošku taký kamenistý, ale už začínajú aj celkom pekné výhľady. A tak som na vrchole. Išlo to celkom fajn, som tu dosť rýchlo. Čakal som, že to bude o niečo ťažšie a dlhšie, ale celkom fajn výstup až na to teplo. Je 10 hodín a večer neskutočne. Ale tie výhľady naozaj stojí za to však. Pozrite sa, že som neklamal.
Samotný vrchol Čipčieho z časti tvorí vysokohorská lúka, z ktorej sú naozaj nádherné výhľady. A vďaka tejto pomerne dosť síce strmej lúke je to aj miesto vyhľadávané paraglidistami, ktorí odtiaľto zvyknú štartovať a lietať za vhodných podmienok. Mne sa to zdá trošku také strmšie, ale pri správnom vetre to môže byť fajn. Prevýšenie pekné. Je to dosť vysoké, takže celkom fajn polietanie môže byť. To by sme mali Čipčie. Teraz ale ďalej po modrej turistickej značke smer hlavný hrebeň a Lučanskej Malej Fatry. Takže smer pod Ostrým. Dorazil som na miesto, ktoré sa volá Podostrým. Tu končí modrá turistická značka a ďalej budem pokračovať po zelenej. Smer, Sedlo Kobylie, Skálka a Pod Kryžavou. Zatiaľ kráčam po zvlážnici, ktorá vedie po takom hrebení. Teraz to bolo trošku také prúčie, ale nič hrozné. Ale je teplo. Strašné teplo. Ono je 5. september a teploty jak na začiatku augusta. Všetko je neskutočne vyprahnuté a suché. Lesy sa začínajú sfarbovať ako na jeseň, ale to nie je jeseňou, to je tým suchom.
Smutný pohľad na pomaly umierajúci les. Plno mŕtvych smrekov. Na svedomí ich má likožrút, ale likožrút nie je hlavnou príčinou. To je len dôsledok. Hlavnou príčinou boli samotné monokultúrne smrekové lesy, ktoré v týchto zemepisných šírkach nemajú čo hľadať. Smreky patria skôr do Škandinávie. Tu je prirodzený, zmiešaný les. Smreky sa tu vyskytovali kedysi len v malom množstve. To, že sa tu vytvorili takéto monokultúrne lesy spolu so zmenou klímy a oteplovaním, má za následok to, že sa tu rozmnožil podkôrníkový hmyz a tie lesy hynú. Sedlo kobylie. Takže na skalku je to približne 1 hodinku a pod Krížavu 1,5. Takže za chvíľu som na hlavnom hrebení. Tento posledný úsek bol celý po lesnej ceste, keď strmé stúpanie, celku dosť výživné a najmä v tomto teple. Ale celku sa to dalo. Teraz som dorazil na okraj lesa a ďalej to bude už len po horskej lúke, po otvorenom priestranstve. Budú aj nejaké výhľady, ale najmä slnko. Tak na to sa moc neteším. No. Tak si trošku ešte tu v tieni oddychnem a pokračujem ďalej. Tade to. Dorazil som na vrch Skalka, vysoký 1308 metrov. Toto mám za sebou. Vzadu je Žilina, Turie, je tu Čipčie. A toto mám ešte celé pred sebou. Tajde to po tom hrebienku až hore k vysielaču Krížava. Neviem, či to vidíte, ale hore nad vysielačom krúžia paraglajdisti. A tí majú ešte lepší výhľad než ja. Ale aj tu je to pekné. Síce trochu po slnku a v tomto teple, ale v tejto nadmorskej výške sa to už celku dá vydržať. No ale oni majú určite lepší výhľad. Niekedy vám to ukážem, lebo nechcem sa chváliť, ale tiež som pilotom paraglidu. Takže niekedy vám urobím video aj z tejto mojej činnosti. A budete môcť porovnať, odkiaľ je krajší výhľad. Ale poďme ďalej. Celé stráne sú pokryté čučorietkami, ale ich tento rok moc nebolo a tie, čo zostali, tak vyzerajú takto.
To teplo je úplne, to je vysušené, to nie je ani ako hrozienka, to je úplne len prázdna šupa. Úspešne som dorazil na hlavný hrebeň Lučanskej Malej Fatry. Tu končí zelená značka a ďalej budem pokračovať po hrebeňovke, čiže po červenej, smer Krížava. Opačným smerom by bol smer Minčov. Ak by vás zaujímalo, ako to tam vyzerá, tak tam už mám odtiaľ zo 2 videá. Si ich môžete pozrieť. Aj keď sú v zime, ale v zime toto je tiež pekné. Tak a teraz Krížava. Dorazil som k vysielaču Krížava vo výške 1440 metrov. Teraz už len nejakých 10 minút na najvyšší vrch Lučanskej Malej Fatry, Veľkú Lúku. Stále po červenej. Dorazil som na najvyšší vrch, Veľkú Lúku, vysokú 1478 metrov nad morom. Teraz ma čaká už len cesta dolu, domov, do Martina, cez Martinské hole. Zišiel som do lyžiarskeho strediska Martinské hole. Teraz už len po žltej dole do Martina na stráne.
úspešne som dorazil do Martina, do časti Stráne. Takže si môžeme zhrnúť tento výlet. No, ja som spokojný, bolo to pekné, naozaj pekná túra, až na to teplo. To ja moc nemusím. Celé mi to trvalo približne 5,5 hodiny, plus minus nejaká tá minútka, takže ja som spokojný. Keď bolo ešte o pár stupníkov chladnejšie, bolo by to výrazne lepšie, ale a čo, vyzerá to tak, že toto je nová norma, tak si treba zvykať. Pomaličky sa posúvame do takého teplejšieho podnebia. Dobre, snad sa vám to tiež páčilo a čauko, vidíme sa pri ďalšom videu.